Premysleným spôsobom naláka svoju obeť a v zápätí ju pripraví o život. Takto by sme mohli začať reportáž o nebezpečnom vrahovi, no v skutočnosti je reč o rastlinách. Presnejšie o mäsožravých rastlinách, o ktorých sa veru hovorí všeličo. Ich najväčšiu zbierku na Slovensku má Andrej Devečka. Či je takýto koníček pre neho bezpečný, posúďte sami. Servírovať všetko, čo sa hýbe, na to si už pomaly zvykáme. No ak je v tejto súvislosti reč o rastlinách, naša fantázia začne pracovať naplno. Ten můj Talian byl zabalený v národních listech. On vypadl z té kyčky. Sežrala Taliana a papír vyplivla. Mnohí z vás poznáte film Adela ešte nevie, čo žela. Čiže autor sa pravdepodobne asi inšpiroval týmto druhom, lebo to je drosera Adele, ktorá pochádza z Austrálie. Nedokáže chytiť nejakého človeka, ale chytá také drobné mušky, ktoré sa prilepia k tomu listu a ona následne ich strávi a využije živiny z ich tiel. Mäsožravé rastliny lovia korisť rôzne. Niektoré používajú smrtiace zovretie, iné majú dômyselné pasce. Tieto kalichy to sú také krčiažníky a oni majú tuto práve tie nektárové žlázy zo spodu toho viečka. Čiže ten hmyz, keď tam priletí, tak začne ociciavať alebo sa krmiť na tom nektáre a následne on už padne dole, tu je taká tekutina v ňom, tam je strávený. To je teda Darlingtonia californská, tiež sa nazýva Cobra lalia, kde kvôli tomuto takémuto tvaru, čo tu má pri tej pasce, ona má tuto zo spodu taký otvor, čiže ona takisto tam má nektárové žlázy, ktorým láká ten hmyz, následne sa dostáva sem dovnútra tej pasce. Papej, Adelko, papej, už si dlouho nic nehamala. Ještě, že ten hafík měl skoro metrák. Jo, čůrat mě na kamaši, to se nevyplácí. Aspoň teď víme, co umíš. Ten film, čo sa týka veľkosti tej rastliny, tak v podstate neklamal, lebo sú aj väčšie. Ale čo sa týka jej také žravosti alebo jej jedálneho listočku, tak to trošku preháňal. Ako zatiaľ nebola nájdená rastlina, ktorá by vedela chytiť, človeka alebo nejaké väčšie zviera. Ak pestujete mäsožravku, ste v bezpečí vy aj vaši domáci maznáčikovia. Aj keď je pravda, že niekedy si takéto rastliny trúfnú nielen na hmyz. Výnimočne vedia chytiť aj väčšiu korisť, čiže aj nejaké stavovce, treba drobné žabky, drobné myšky alebo jašteričky, ale väčšina tej koristi sú drobné mušky, motýliky, lienky. Ten hmyz sa snaží nejakým spôsobom uniknúť a väčšinou sa mu to bohužiaľ nepodarí. Vo francúzskej botanickej záhrade mäsožravka chytila myš. Takýmto predátorom sa však stáva najmä vo voľnej prírode, kde môže mať až 20 metrov. V črepníkoch je na takýto lov príliš malá. Ona zblajzla i toho čokla. Tým, že ich pestujem v skleníku a je tu dosť ako pootvárané okna, tak v podstate nemusím im chytať a dodatočne dávať hmyz, ale keď to ľudia pestujú treba v bytových priestoroch alebo nejakých uzavretých akváriách, tak sem tam zvyknú prikrmovať. Hovorí sa, že špionážne služby by chceli vypestovať také veľké kusy, aby boli schopné paralyzovať protivníka. O mäsožravých rastlinách sa veru šíria aj takéto chýry.